Spoločne si ukážeme detailný postup, ako uháčkovať okrúhly košík. Návod je jednoduchý a zvládnu ho aj začiatočníci. Háčik prestrčíme preglejkou, takto naberieme priadzu. Pre začiatočníkov platí, že čím väčší háčik máte, tým lepšie sa vám bude priadza naberať. Na začiatku si necháme koniec priadze, ktorý si takto pridržíme, pretože ho budeme zaháčkovávať. Takto naberieme priadzu z klbka, pretiahneme, prestrčíme následujúcou dierkou, naberieme priadzu z klbka. Musíme si dávať pozor, aby sme priadzu nabrali zo správnej strany a po pretiahnutí naberieme priadzu takto a prevlečieme cez obe očká. Pomocou oboch priadzí si oka utiahneme a opätovne prevlečieme dierku v preglejke, naberieme priadzu, pretiahneme a na háčik navlečieme vonkajšiu priadzu a pretiahneme cez obe očká. Týmto spôsobom zaháčkujeme koniec priadze. Tu nám zostal koniec priadze, ktorý si pridržíme a následne odstrihneme. Začiatočníkom sa tak nebude myliť priadza a budú naberať rovnotu z klbka. A pokračujeme obdobným štýlom. Háčik prevlečieme preglejkou, naberieme priadzu, prevlečieme priadzu cez obe očká a takto máme poistený koniec priadze, ktorý môžeme odstrihnúť.